ľudia, tak ideme na tú prechádzku. Nevýhoda je, že nemôžem mať tú kolobežku, takže budete mať druhý háčik. Budem za každým autom, ja mám aj okuliare, tak budem za každým autom hovoriť, že nejaké váno a také veci, že paštejta, také, to bude mega cool. No, tak uvidíme. Tak poďte so mňou. No, všetci si o mne budú myslieť teraz, že neviem. Dobre. Budem vás mať takto a takedy, keď pôjde auto, tak aj takto. Stričku ako. Dosť je akože teplo u nás, ako neviem, ale asi 26-24 stupňov. No minimálne 24. Biela dodávka. Ja som vám už v šorte hovorila, že tu je. Dobrý deň. Na prechádzku. Hej, iba je strašne teplo. Aha. Ľudia, ja som sa musela straviť, ja neznášam zdravenie, ale ja ju poznám tú tietu. Takže, wow. Vás vidno? Hej. Extrémne teplo, mňa ani, ja do tabletu ani nevidím, ja si myslím, že to je celé čierne. Zatiaľ žiadne auto nejde, takže, no, ja sa nečudujem, radšej by sa opalovali. Boha, sa budem musieť zdraviť. To hádam nie. Utekala som rýchlo. Nechcem sa zdraviť. Tak ja neznášam zdravenie. Ja neviem prečo, to je také divné. Stále. Ja to chodím jak cigáň. S týmto okuliármi, však vidíte tam jak cigáň je auto. Takto, hej. Počuli ste? Asi nie. Vyšlo také auto a tu malo otvorené okno. Boha nebreš. Ale Boha. Ide ďalšie auto, nie? A neviem, ak ste počuli, tak som povedala, ak ste nepočuli, tak som zakričala, že pašteta. A to auto malo otvorené okno. No, ale typujem, že všetky auto budú mať otvorené, akože hej, je teplo. Tak, prečo by nemali? Čiže ja sa nemusím nikomu zdraviť, akože, lebo to nie. Ja vás normálne nevidím ani s týmto slnečnými okuliárami, lebo to je slnko pálí na mňa, poráším sa tu. Neviem, pokiaľ mám ísť. Aha, ja som už mala ísť tam. Aha, nevadí, tak ideme ešte. Nie jedno. Také trošku biele dodávky, ale no. Čo mám s tým robiť? Oh no, to bude ďalšie zdravenie. Nie, to ma niekto počul, tam bol niekto s bielou dodávkou v dome. No, ja by som sa už mohla otočiť. Takto. Musela prejsť na druhú cestu. Boha, ešte tu spadnem, to je nejaká žabulina. Nie. A to nepovedal mi to ulici. Kde nejaké ide auto. Kuracie masčky. Nie,
to počula. On mal tiež tak do Koránu to Alexa. Ja som povedal, že kuracie masť. Ono iba tak na mňa, že what the fuck. Ja ďalšie nie, som započula. Asi na hornej ceste, lebo ja som na dolnej, teda bývam. Fú, ale aké pekné oblaky. Nemôžem teraz veľmi otáčať kameru, lebo by to bolo také, že skús. Ale... Biela dodávka. Sme v Riti. Sme. Tu má na Haiti paštéta. No ako, ja som počula, že sa pomaluje a ja iba také, že no tak to som v Riti. Ale akože viem seba obranu, hej. Na biele dodávky nebudem nič hovoriť. Ide ďalšie auto. Pašteta! To je hrozné. Zase povedal, že pašteta. Tak musím premyslieť. Aha, ide ďalšie auto, tak smerom po mne. Čo poviem? Bravčovína povieme, hej. Fuj, chrobák je na tablete mojom. Ja neviem, či ma docela počujete, lebo tie auta hlučia, akože to kto tam je, prečo ide do nášho domu nejaký cudzí typek, tak čo má znamená? Hej, asi sa ide sťažovať na mňa, aj tak neviem, že kde mám rodičov. By som ukázal fucker, že nemám proste rodičov, bro. Ja žiadal o nejaký cukrík, že tu máš cukrík, no ja iba také, že nedíky, akože nedíky. Proste, aby som mu pustila na refrach Simu a tam by hneď odišiel. Také Simu, že money, že peniaze, spolu a jazero. To sú moji 3 favoriti. Takže milujem, že je pesnička, že peniaze, spolu a jazero. Jazero je na prvom mieste a to je aj Vanine najobľúbenejšie. My sme také... ďalšie auto, už sa teším. Čo mu povieme? Bravčiak! Ja som mu povedal, že bravčiak... Picha ma v brúchu toto novú. No nič s tým nenarobíme, ešte idem. Koľko to už trvá? 8 minút, to si robíš prdel. A strašne moc. Ty sú veľké. Malo, že extrémne šťastie. Tam boli takí 2 bakťanskí, že uchylovia. Že tam bol Joži a Igor. Som sa bala. No, dobre. Čaute a moc ďakujem za tých 90, takže hej. No a nezabudnite, že ak dáte odber, tak na 100 pôjdem na kopec a budem vykrikovať divné slova. No ja asi idem znovu na tú prechádzku, ale nie. Si robiť srandu nikdy v živote. Nikdy viac. Čau.